Ďakujem pekne za slovo. Dobrý deň. Vážené dámy, vážení páni, pripadla mi úloha hovoriť o ideológii. Teda o myšlienkovom základe, na ktorom stojí hnutie 99%. Hneď na úvod by som rád povedal, že ideológia 99% je neideologická. Kým poviem niečo o tom, čo je to neideologická ideológia 99%, dovolte mi prosím krátko sa zamyslieť nad tým, aké ideológie nám vládli a vládnu za posledných 22 rokov. Väčšina politických strán odvodzuje svoju legitimitu od ideológie, pretože prostredníctvom nej ponúkajú ľuďom príbeh o tom, ako to s nimi myslia dobre. Raz je to príbeh konzervatívny, inokedy liberálny či socialistický. Strany sa radia napravo alebo naľavo a vo veľkom im v tom pomáhajú kadejakí samozvaní odborníci, politológovia, analytici, novinári a ďalší. Oni všetci, politické strany aj tzv. Odborníci, chcú politiku katalogizovať. Tak sa im svet javí oveľa jednoduchší a prehľadnejší. Takémuto umelému deleniu chcú prispôsobiť aj realitu. Ibaže svet nefunguje ako katalogizovaná tabuľka. Život nie sú ideológie. Ideológie sú len umelé a vysnívané predstavy o tom, aký život by politici ľuďom nanútili, keby nad nimi mali absolútnu moc. Ideológie sú politické náboženstvá, politici sú ich pápežmi a dúfajú, že pre ne získajú čo najviac poslušných ovečiek. Politické ideológie sú utópie. Politici nimi ľudí lákajú na predstavy o lepšom, jednoduchšom a šťastnejšom svete. Stačí uveriť, že nimi ponúkaná utópia je konečnou zastávkou dejín v oblasti politického myslenia a za ňou už nenasleduje nič, okrem živých snov o lepších zajtrajškoch. Ako už raz bolo povedané, život nie sú ideológie. Život je príliš vzácny a farebný na to, aby ho mohla obsiahnuť nejaká fádna politická doktrína, utópia, ktorá nie je ničím iným ako povestnou, peknou pesničkou pri lapaní vtáčika. A ešte jednu vlastnosť majú politické ideológie. Keď sú politici pri moci, robia z nich oficiálne štátne doktríny. Možno sa vám to, vážené dámy, vážení páni, na prvý pohľad nebude chcieť veriť, ale je to skutočne tak. Len čo sme sa po roku 1989 zbavili strašidiel Marxa, respektíve toho, čo nám z nich servírovala komunistická štátna ideológia, objavil sa na obzore nový strašiak. Volá sa neviditeľná ruka trhu. Európou už dávno neobchádza strašiak komunizmu, ktorý zvrhne všetky nespravodlivé režimy, ako v manifeste komunistickej strany prorokovali Marx a Engels. Nie len Európu, ale celým slobodným i neslobodným svetom dnes krížom krážom straší tzv. Neoliberalizmus a jeho doktrína o neviditeľnej ruke trhu, ktoré je údajne jediným správnym všeliekom na ekonomické a spoločenské problémy. Hlasné trúby tejto ideológie už nesľubujú spravodlivosť a sociálnu rovnosť. Ich modlou je ekonomický rast. Rast je bohom ich nového náboženstva. Už 22 rokov nás politici presviedčajú, že neviditeľná ruka trhu vyrieši všetko. No my sa celých tých 22 rokov pýtame, nie je neviditeľná ruka trhu chromá, keď väčšine ľudí sa žije čoraz ťažšie? Neuprednostňuje táto neviditeľná zázračnica ale niektoré vybrané vrecká novodobej oligarchie? Už 22 rokov nám kadejakí pseudoodborníci a skorumpovaní politici hovoria, že štát je zlý vlastník. A naozaj, všetci politici, či pravicoví alebo ľavicoví, za tie roky robili všetko preto, aby túto tézu naplnili. Rozkrádali štát v takých nevydaných rozmeroch, že na prvý pohľad mohlo dôjsť zámene príčin a následkov. Nezlyhal štát, ale politici, ktorí ho riadili a pod rúškom doktríny o neviditeľnej ruke trhu aj rozkradli.
Už 22 rokov nás kvázi demokratickí politici, analytici a politológovia presviečajú o tom, že kto kritizuje neoliberalizmus a súčasné nastavenie globálneho kapitalizmu je nepriateľom slobody. Pozor, toto je jedno z ich najväčších ideologických klamstiev. Najlepšie sa dnes totiž darí globalizovanému kapitalizmu v neslobodných krajinách, ako je Čína, kde môže silnejší a väčší neobmedzene diktovať podmienky slabšiemu a menšiemu. Tam sa práve najlepšie darí neoliberalizmu a jeho produktu globálnemu kapitalizmu. Nenechajme sa pomýliť tým, že po marcových voľbách na Slovensku vystriedala pri moci pravicu ľavica. Tak ako modrí aj červení sa s väčšími či menšími odchýlkami zaklínajú dogmami neoliberalizmu. Všetci spoločne prisahajú na politiku reštrikcií, teda rozpočtových škrtov a uťahovania opaskov. Pravica i ľavica si nechali od trhov nadiktovať dogmy tzv. Kompaktu, teda dobre znejúcich sloganov o rozpočtovej zodpovednosti. Lenže tie nie sú ničím iným, len posilnením istôt pre nezodpovedné a chamtivé finančné trhy a medzinárodné banky. Ale bežným ľuďom veľa istôt neposkytujú a ani poskytnúť nechcú. Neoliberálna ideológia a teória neviditeľnej ruky trhu sú strašiakmi, ktoré sa stali oficiálnymi štátnymi utópiami. Presadzujú ich nielen politické strany a vlády, ale univerzity ich povýšili na nespochybniteľné vedecké koncepcie a súkromné i verejnoprávne médiá ich hlásajú ako večné pravdy. Opačné názory nielenže neakceptujú, oni im ani nedajú priestor na to, aby odzneli. Určite vám to niečo pripomína. Preto nie je ľahké týchto strašiakov demaskovať a odhaliť ich pravú tvár. Hnutie 99% od začiatku hovorilo, že nechce a nebude krajinu ťahať doprava ani doľava, ale dopredu. Od začiatku sme hovorili, že naše uvažovanie o spoločnosti a riadení štátu nepodlieha ideologickým poučkám, ale zdravému rozumu. A do tretice. Od začiatku sme hovorili, že pri riadení štátu musia mať prednosť priority bežných ľudí pred ideologickými zaklínadlami, ktoré v skutočnosti slúžia iba záujmom 1% vyvolencov, veľkopodnikateľov, stranických mecenášov a skorumpovaných politikov. Hnutie 99% nebude s očami zaslepenými ideológiou presadzovať ideologické riešenia, len aby sa zavďačilo nejakým teoretickým dogmám a klasikom takej alebo onakej školy, ktorej názov končí príponou izmus. Práve naopak. Budeme s otvorenými očami a ušami chodiť po Slovensku, aby sme videli a počuli, aké sú skutočné problémy každodenného života absolútnej väčšiny bežných ľudí. Vždy budeme chrániť slabších pred silnejšími, menších pred väčšími. Záujmy bežných ľudí a ich rodín budeme v našich politických prioritách vždy uprednostňovať pred záujmami tých, ktorí si dokážu kúpiť alebo inak ovplyvniť rozhodnutia politikov. Len na pripomenutie, o ktoré priority ide. Dôstojný život pre všetkých, nielen zo pár vyvolencov. Dôstojné mzdy, dôstojné pracovné podmienky, rovnosť platov mužov a žien, dostatok pracovných miest pre všetkých, ktorí chcú pracovať, dostupná zdravotná starostlivosť pre všetkých a vo všetkých regiónoch Slovenska, investície do rozvoja infraštruktúry, investície do zelených technológií, ktoré prinášajú nové pracovné miesta, dôstojné dôchodky pre našich seniorov. Všetky tieto priority a mnohé ďalšie nie sú pre hnutie 99% len ideologickými zaklínadlami a prázdnymi sľubmi. Sú skutočnými prioritami a od ich naplňania závisí kvalita života bežných ľudí a ich rodín. Práca na týchto prioritách je pre nás dôležitejšia ako umelé hľadanie ideologických riešení. Nehľadáme pravicové, ľavicové, konzervatívne, liberálne či socialistické riešenia. Hľadáme správne riešenia. Meradom kvality ľudského života pre nás nie sú čísla ekonomického rastu,
či aktuálneho stavu verejného dlhu alebo schodku štátneho rozpočtu. Áno, tieto ukazovatele sú síce dôležité, ale oveľa dôležitejšia je každodenná realita ľudí žijúcich v našich regiónoch. Ekonomický rast na papieri totiž neznamená, že v skutočnosti sa zlepšuje aj kvalita ľudského života. Kto tvrdí opak, je ideologický šarlatán. Prepáčte. A ako vidno, v slovenskej politike, na univerzitách, tzv. Think tankoch a médiách ich pôsobí veľké množstvo. Vážené dámy, vážení páni, priatelia, nech si politológovia, analytici a novinári hovoria, čo chcú. Nenechajme sa nimi dotlačiť k tomu, aby sme sa zaradili napravo alebo naľavo. Nenechajme si vnútiť niektorú z ideológií, ktoré dávno zlyhali. Kto sú vlastne títo údajní experti, ktorí každého, kto nesúhlasí s ich škatulkovaním sveta, označia za neštandardného, nevyprofilovaného, nečitateľného a tak ďalej? Za všetkých spomeňme slovenskými médiami najčastejšie citovaného politológa Grigoria Mesežníkova. Pred rokom 1989 vyučoval vedecký komunizmus. Dnes nás pouča o tom, ako by sme mali správne vidieť svet prostredníctvom neoliberálnych dogiem. Kto vie, akú ideológiu nám títo experti budú vtlkať do hlav o 10 či 20 rokov. Hnutie 99% stálo, stojí a pevne verím, že aj bude stáť na zdravom rozume. Spočiatku budeme možno povestným volajúcim na púšti, kto bude hovoriť, že ideológie a ich dogmy zlyhali. Spočiatku sa nám možno budú novinári a analytici vysmievať, že sa nevieme zaradiť do ich pravoľavých škatuliek. Napokon, čo iné môžeme očakávať od ľudí, ktorí už 22 rokov hovoria to isté. Nenechajme sa nimi znechutiť a odradiť. Veď o to im ide. Ľudí, ktorí sa po zverejnení výzvy občianskej iniciatívy 99% začali k nám hlásiť, sme oslovili práve tým, že sme sa nenaviazali na žiadnu skrachovanú ideológiu, že sme odmietli smiešnú hru na ľavicu a pravicu a že sme zrozumiteľne hovorili o prioritách pre bežných ľudí. Ďalší sa nám budú vysmievať, že 99% občianskych hlas je strana bez straníkov a štruktúr. Ani to nás nesmie pomýliť. Ľuďom sme boli sympatickí preto, že sme boli, a pevne verím, že aj naďalej ostaneme, v prvom rade občianskou iniciatívou. Práve preto, že sme ideologicky slobodní, nepotrebujeme funkcionárov, ale zapálených ľudí. Funkcionárov potrebujú len ideologické strany, ktoré prostredníctvom nich kontrolujú členov, či sa náhodou nedopúšťajú myšlienkových odchýlok. Ideológie sú pre strany nástrojom disciplinovania členskej základne a celej hierarchie funkcionárov. Hnutie 99% je však iniciatívou slobodných ľudí, ktorých spája túžba zmeniť Slovensko tak, aby bolo krajinou pre všetkých, nie len pre 1% vyvolencov. Vieme, aké sú priority, ktoré môžu zlepšiť každodenný život bežných ľudí. Na to, aby sme to videli a vedeli, nepotrebujeme ideológie a dogmy, pravicové a ľavicové nálepky, ani konzervatívne, liberálne a socialistické zaklinadlá. Hnutie 99% nestojí na ideológii, ale na prostej a veľmi správnej myšlienke. Slovensko potrebuje politikov, ktorí budú konečne slúžiť bežným ľuďom a ich rodinám. Na prvý pohľad je to banálna veta. Ideologická poučka by nepochybne znela oveľa vzletnejšie. Naplnenie tejto myšlienky by však zmenilo Slovensko tak, ako sa to doteraz nepodarilo a nikdy nepodarí žiadnej utópii ani ideológii. Ďakujem za pozornosť.